Jak už jsem zmínila v minulém videu, Slovensko kolaborant s nacistickým Německem. Slovensko v minulosti udělalo dost chyb a jak ukazují poslední události, tak se chyby opakují. Teď si probereme, co se opět děje na Slovensku. O tom, že Slovensko veřejně šikanuje studenta, už jsem mluvila. Ale Slovensko v bizárnosti pokračuje dál. Teď si poslechněte, co řekl Pellegrini o situaci na Slovensku. Dobrý deň prajem všetkým. Dámy a páni, pred niekoľkými dňami som bol jeden z prijímateľov správy Slovenskej informačnej služby, ktorá bola predmetom, alebo jej časť aj rokovania Národnej rady Slovenskej republiky. Obdržal som ju ešte predtým, ako sa zaoberala Národná rada a mal som možnosť sa oboznámiť s jej oficiálnym obsahom. Na základe informácií, ktoré boli obsahom tejto správy a ďalších odkazov na zistenia Slovenskej informačnej služby, ktoré súčasťou správy ani nemôžu alebo nemali by byť, som požiadal riaditeľa informačnej služby o okamžité stretnutie. Navštívil som včera Slovenskú informačnú službu na rokovaní, ktorej sa zúčastnil aj riaditeľ vojenského spravodajstva, aj minister vnútra Slovenskej republiky. Na základe skutočností a vecí, ktoré mi boli prezentované, som nakoniec sa rozhodol zvolať a požiadať v zmysle príslušných zákonov o bezpečnosti štátu predsedu vlády Slovenskej republiky o zvolanie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, aby sme o zisteniach a informáciách našich bezpečnostných zložiek hovorili tak, ako sa patrí na orgáne, ktorého kompetencia poradného orgánu vlády to je, to znamená Bezpečnostnej rade vlády. Dámy a páni, v politike som už veľmi dlho a nezvyknem nejakým spôsobom konať panicky alebo veci či už zjednodušovať, alebo na druhej strane aj preháňať. Ale z informácií, ktoré Slovenská informačná služba poskytla a ktoré mi boli podané aj počas mojej včerajšej návštevy, bolo nevyhnutné, aby sa dnes Bezpečnostná rada v tomto širšom formáte dnes stretli. Nakoniec sme tu dnes boli vlastne všetci aktuálne najvyšší ústavní činitelia Slovenskej republiky, vrátane celého vedenia Národnej rady Slovenskej republiky, za účasti celej vlády a predstaviteľov všetkých bezpečnostných orgánov v tomto štáte. Dámy a páni, nikdy som nespochybňoval a nikdy ani nebudem spochybňovať právo ktoréhokoľvek občana Slovenskej republiky vyjadriť svoju nespokojnosť